Inak mám aj nové tričko, ak ste si všimli, podľa mojej obľúbenej kapely Coldplay, no. To možno ešte ste aj nevedeli, ja som to nikdy nehovoril, ale teraz už viete. No, parádne som na to hrdý, tak toto ukážem vo videu. Není to môj merch, nič také, len proste, len taký fun fact, že moja obľúbená kapela, no. Tak týmto by som sa asi s vami lúčil. Mám v pláne ešte aj nejaké iné videá niekedy natočiť, aj nejaké scénky plánujem. Len je to také už teraz oveľa ťažšie, je to také iné, viete, lebo som na to ostal sám. Musel by som tie videá natočiť úplne akože len úplne ja sám, bez žiadnych iných hercov, no, takže vždycky som tie scény aspoň so samým točil a teraz by som musel iba sám, no, keďže on má málo času. A možno to nejako vymyslím, možno to nejako zvládnem, no, uvidíme, či sa mi to bude nejako chcieť, či sa to bude dať. Tak týmto by som sa s vami rozlúčil. Majte sa, dovidenia, ďakujem za vašu podporu, za vašu vernosť, že píšete tie komentáre a že to pozeráte. Nejakú komunitu vybudovanú mám, i keď není veľká, ja viem, nie som veľký kanál. A tak robím, čo sa dá, no. Robím to hlavne však pre zábavu a pre vašu zábavu. Dobre. Tak majte sa, ahojte. Lúči sa Pepši.